tu nového spoluväzňa. Každý mesiac mi dávate nového spoluväzňa. Už ma to nebaví. Ideš do samotky, zoberiem ťa tam, povedz. Ideš? Pardon, šéfe. Buzerant. Ja som nevinný, neurobil som to. Pustite ma už. Čo meleš? Nič. Kde je? Čo to je, duch? Kde je? Wow! Stráž! Však to je decko! Stráž! To je omyl! Chlap, čo tu robíš? Dobrý deň, ujo. Ako sa máte? Čo si urobil? Duže vraj som zabil ocina a mamu. A jak? No, jak išli spinkať, tak ja som nechal plyn. A prečo? No, lebo mi zobrali tablet a bol som nervózny. Stráž! A vy čo ste urobil, ujo? Či nepoviem ti. Tak som sa opýtal, prečo ste na mňa zlí, ako tvoja mama? Stráž! Zoberte toho satana odtiaľto! Aaaa!